Čaute ľudia, v dnešnom videu som si pre vás pripravil ze hry Granta 5 túto zbraň, jak môžete vidieť sami. No keď s ňou vystrelíme, sami môžete vidieť, že koľko ju ešte musí nabiť. No a preto som spravil toto video, že dá sa s tou zbraňou aj rýchlejšie streliť. A teraz tam vám to ukážem. No, najprv vystrelíme, potom dáme toto. Počkajte. Takto, že najprv vystrelíme, potom hneď urobíme takto a potom ju zase a vidíte. Potom zase takto, potom zase takto a hneď vystrelí. Potom zase takto. A môžete sami vidieť, že tá zbraň hneď vystrelí. Nemusí ju nabiť. A toto je ten spôsob, ktorý som sám našiel. No a v tomto videu sa s vami lúčim a toto bude vše, čo som dneska pripravil, takže sa majte. No a takže čau.